Na Orave sa stretli tie najsilnejšie ruky z celého Slovenska. Aj tak by sa dalo charakterizovať reprezentačné sústredenie slovenských armwrestlerov vo Vavrečke. Kasprov Security Cross Gym 365 sa stal miestom tréningu športovcov, ktorí sa pripravujú na blížiace sa majstrovstvá sveta v pretláčaní rukou v Bulharsku. Čestným hostiteľom sústredenia bol generálny manažér Slovenskej asociácie pretláčania rukou Peter Kasan. Spolu s viceprezidentom Ľubomírom Jagnešákom okrem športových triumfov už niekoľko rokov úspešne pripravujú amatérskú Kasprov Security Ligu v pretláčaní rukou. Svoje brilantné športové úspechy a niekoľkoročné skúsenosti z armwrestlingu sa snažili odovzdať aj v cenných radách všetkým nominovaným pretekárom. Na tréning prišiel aj prezident Slovenskej asociácie pretláčania rukou Ján Germánus. Fitko je na to stavané, je tu veľká voľná plocha, kde sa môže rozložiť viacero stolov, takže hodnotím to veľmi pozitívne a za celkom dobré miesto na toto sústredenie. Z Oravy je tu, není tu až také veľké zastúpenie, počítame s dvoma až troma chlapcami, ktorí by sa mohli predstaviť na majstrovstvách sveta. A je vidno, že chalani mali dlhší výpadok, to znamená, že nie sú veľmi dobre pripravení, ale budeme na tom pracovať vlastne do ďalšieho roka. Ja by som povedal, že budeme musieť absolvovať viacero takýchto tréningov a stretávať sa častejšie a porovnávať sa hlavne so zahraničím. Doma je doma, ale proste ak človek si to neporovná s konkurenciou, ktorá je vonku, tak sa to budeme škatulkovať. To znamená určite zvýšiť počet takýchto sústredení a tým pádom môžeme rásť a môžeme sa posúvať ďalej. Výhoda tohto stretnutia je tá, že vlastne si môžeme porovnať sily s poľskými pretekármi a už som to dneska niekoľkokrát povedal, že niekedy sme sa spolu ako smiali a dneska mám taký pocit, že nám dávajú dobrý náklad. Tak naši chalani, ktorí sú sem, si myslím, že sú z veľmi dobrých táborov. Troška sa to generačne obmedilo, tí pretekári, s ktorými som chodieval ešte ja na majstrovstvo sveta, dneska sú po niektorí už seniori, alebo teda nie seniori, ale masters. No, lebo my predsa na Slovensku pôsobí armwrestling už od roku 1993, čo je viac ako 20 rokov. No a tú základňu stabilnú máme a ten šport je pomerne na Slovensku rozvinutý, takže aj keď stará generácia odíde, vždy príde tá mladá generácia, takže o budúcnom športu sa vôbec neobávam. Toľko to ľudí pokope z jedného odvetvia je vždy obrovský prínos. Z hľadiska skúsenosti, tréningových možností. A som rád, že sem prišli naozaj všetci tak zodpovedne v takomto hojnom počte. To svedčí o ich záujme a predpokladám, že aj o značnej trénovanosti, keďže sa prišli konfrontovať. Rastúcu formu predviedlo počas sústredenia 28 reprezentačných pretekárov zo Slovenska. Svoje výsostné postavenie na armwrestlingovom nebi idú do Bulharska obhájiť viacerí niekoľkonásobní majstri sveta. Zaujímavá však bola aj účasť 30 poľských reprezentantov, ktorí predviedli výbornú kondíciu. Je to veľký prínos na skúsenosti, skúšanie rúk, proste tam ide o tú techniku. Skúšam nové techniky, naučím sa zo pár nových vecí, je to skvelé, super to je. Tak v podstate posledný krát idem juniorky, svoju kategóriu, posledný krát štartujem, takže tam idem obhajovať dve zlaté medaily, čo je fakt ťažké. A taktiež pôjdem aj seniorky svoju kategóriu, lebo budúci rok už ma čakajú len seniorky, takže bude to náročné, ale teším sa. Ja som maximálne spokojná, že toto stretnutie je, lebo zišli sa tu veľmi dobrí pretlačači, v podstate topka na Slovensku a som strašne rada, že som súčasťou, ale určite ešte niečo, ešte ten mesiac je do majstrovstiev sveta, takže ešte je tam čo doladiť, takže som spokojná, ale ešte idem vylepšovať. Som rada, že som tu, je tu dobrá atmosféra a čo som zaujímavá, je tu veľa, veľa ľudí, veľa priaznícov pretlačania. Hlavne po celom tomto týždni, vlastne od už vyše mesiaca, som v tvrdej príprave, nemala som žiadny odpočinok. Forma je dobrá k momentálnemu obdobiu. Mám na prípravu ešte mesiac, takže teraz začína naozaj ten hardcore. Tak sa teším, no. Wiem, że strona słowacka przygotowuje się do Mistrzostw Świata, natomiast my się przygotowujemy w Polsce do Pucharu Polski, również do Mistrzostw Świata, no i wieńczących cały sezon Pucharu Świata zawodowców. Także takie spotkanie daje nam możliwość sprawdzenia swojej formy, czym dysponujemy na chwilę obecną, co musimy poprawić. Słowacka reprezentacja jest znacznie lepsza niż kiedyś, od momentu kiedy przejęła władzę nowa osoba. Tylko i wyłącznie na plus. Także forma na dzień dzisiejszy bardzo wysoka. Myślę, że słowacka reprezentacja zdobędzie medale na Mistrzostwach Świata. Tego Wam życzę przede wszystkim. No i cieszę się i mam nadzieję, że będzie więcej takich spotkań jak dzisiaj.
Náročný tréning, na ktorom si všetci preverili svoju pripravenosť, sledovalo odborné oko reprezentačného trénera juniorov Gabriela Harčarika a reprezentačného trénera seniorov Tomáša Kisa. Najdôležitejšia vec pre mňa je, aby som získal obraz o tom, v akej výkonnosti sú tu juniori, keďže mnoho z nich sú len možno rok alebo dva aktívni športovci a máme mesiac do majstrovstiev sveta a ja potrebujem vedieť, či majú na to, aby nás mohli úspešne reprezentovať. Čiže preto ja som hlavne inicioval, aby sa toto stretnutie konalo. Tak ja som bol na majstrovstvách Európy a vlastne v rámci nominácie väčšina športovcov už so skúsenosťami a potenciál na medailu má každý z nich. A niekedy rozhodujú detaily ohľadom konkurencie priamo na tej súťaži, ako im vyjde žreb, v akom sú mentálnom alebo aj zdravotnom rozpoložení. Čiže ja verím každému z nich na to, aby tú medailu mohol získať. Ja som veľmi náročný tréner, čo sa týka technickej stránky a ja aj u majstra sveta stále nájdem chybu a priestor na zlepšovanie. Čiže toto je pre mňa to, čo potrebujem s nimi robiť. Stretávať sa, riešiť problémy, ich techniky, ich síly. A sú to mladí ľudia, ktorí majú priestor na rozvoj a to, čo ja ich naučím, tak oni s nimi sa to povezie až ďalej do tej seniorskej časti. Po tých rokoch už vieme, že v podstate to, čo je na tom najdôležitejšie, je to stretnutie tých ľudí. Stretnú sa ľudia, ktorí nemajú čas sa porozprávať, nemajú čas spolu trénovať a keďže je tu vlastne slovenská elita, tak každý si vlastne môže odhaliť aj tie malé skryté vady. Prípadne môže mu stúpnu sebavedomie, že tak tentokrát som fajn pripravený. Takže má to viac menej ten športovo-ľudský rozmer a to nás na tom teší. Slovensko je dlhodobo jedna z veľmi úspešných pretlačovacích krajín vo svete a málo kto si uvedomuje, že asi najúspešnejší vôbec šport na Slovensku, čo sa týka medaily a umiestnení, ale keďže sú to reprezentanti a vždycky sa nám pohybujú kdesi na tých vrchných priečkach, povedzme od 5. miesta smerom hore, a verím, že tie medailové zbierky sa len rozšíria, tak ten potenciál očakávame, že bude lepší. Pre organizátorov sústredenia bola dôležitá aj priateľská atmosféra, ktorá takisto prispieva k lepšej výkonnosti reprezentantov. Aj keď majstrovstvá sveta v armwrestlingu začínajú 1. októbra, väčšina športovcov bude mať dostatok času na regeneráciu a vyladenie formy. Cenné kovy majú na dosah viacerí. Zostáva dúfať a veriť, že obstoja aj v náročnej konkurencii v Bulharsku. Z Vavrečky pre televíziu Oravia Monika Huráková.